vítam vás u silvestrovského špeciálu číslo 2. Máme tu dnes takýto pekný deň. Silvester. Mám meniny aj Silvester. Tak všetkým Silvesterom želám krásne meniny. Moji zlatí, dneska bude náš vianočný špeciál číslo 2 alebo silvestrovský špeciál číslo 2. Aj číslo 3 sa máte na čo už tešiť, lebo to o chvíľu vyjde. A my si dáme také niečo jednoduché pre nás, hej, aby to bolo. Takže máte sa na čo tešiť. Už sa narodil aj náš Pán Ježiš, preto som nevydával videá, lebo som nemal čas kedy, ale dneska vám tu vydám 5 nových videí. Alebo 6, neviem, už nerátal som to. Takže tak, už to tu je. Takže máme sa na čo tešiť a pripravte sa. Lebo je už to tu je, no. Takže tak. Prepáčte, sa mi niečo šmyklo, nevadí, ale ideme na to. Takže čo som vám chcel povedať, v Brawl Starse, fuj, aké je tu teplo. V Brawl Starse vyjde nové niečo, ale teraz už neriešim Brawl Stars. Niečo som povedal. A to aj dodržím. Vidíte to tu? V silvestrovskom špeciáli číslo 3 a v silvestrovskom špeciáli číslo 6 budeme mať tento tu príbeh. Máte sa na to tešiť a lúčim sa s vami. Ahoj!